pred niekoľkými dňami dala Scuderia Ferrari von video, kde je počuť zvuk naštartovaného motora a ako by povedal Meky Šbírka, roll the fucking clip. Mne to prišlo celkom divné dávať takéto video von, keď máme menej ako 2 týždne do začiatku testovania a menej ako týždeň do predstavenia nového monopostu od Ferrari. A navyše na konci toho videa, ako môžeme počuť, tak celá tovareň začne tlieskať, čo akože ja sa teším s nimi, že im funguje motor, ale páni, vám má fungovať celé auto o menej ako 2 týždne. Ale tak aspoň máme náznak, že ten motor funguje lepšie ako v Rakúsku pred 2 rokmi, že Carlos? With Ferrari's fourth mechanical failure in a race this season. Oh, look at the things blowing up and smashing the side pods to bit. Oh, I mean that. Skrátka som rád, že Ferrari ukazuje aspoň nejaké známky života pred začiatkom sezóny a dúfam, že inžinieri v továrni dostávajú aspoň nejakú halmužnu po príchode Sira Lewisa Hamiltona, ktorý sa za neviem koľko 100 miliónov rozhodol splniť si svoj detský sen a na dôchodku svojej formulovej kariéry jazdiť za Scuderiu Ferrari. Takisto treba povedať, že keď auto funguje, tak je to ešte strategické oddelenie Ferrari. But at least he's not going to end up behind Perez again. Net result as well of that lock-up from Leclerc. If we stay at this pace, what are we looking for in terms of position? If we can keep Bottas behind P1. Obviously. Keď ale tieto chybičky Ferrari prehliadneme, veľmi sa teším na súboj mladého Leclerca proti starému Hamiltonovi. Dobre, možno nie až tak mladého. Treba tu naozaj povedať, že Charles bude teraz porovnávaný so 7-násobným majstrom sveta. Horšie pre neho by to bolo, keby sa Verstappen rozhodol ísť do Ferrari, podľa mňa. Mimochodom, teraz som strašne nasral tým LH. You tripping, bro? You tripping? Ale tí to určite prehliadnú, keďže sú momentálne zaneprázdnení predávaním Mercedes merču a kupovaním toho Ferrari. Nakoniec by som rád dodal, že toto bude určite náš rok.